Dobrý deň, milí Kolárovi cirkevňa. Prajeme vám krásny sviatočný deň popoludne. Prichádza predvianočný čas, na ktorý sa dlho teší každý z nás. Vôňa koláčov okol sa rozlieha, sviatočnej nálade každý z nás podlieha. Zabudnime na smútok, zabudnime na zvady, buďme k sebe milí, dobrí a majme sa radi. Prišiel čas vianočný, zvonček tíško cinká, každému sa splní túžba, aspoň malilinka. A čo by to bola taká predvianočná, alebo možno zimná atmosféra bez takej poriadnej zimnej pesničky. Nech sa páči, tu ju máme. Zima sa už začína. Oficiálny začiatok prenechám Joške a nech sa páči, teraz budú pokračovať naše kamarátky z folklórnej spevackej skupiny Kolárovičanky. Наполнял сердца на нее много.
a všetci prítomní. Srdečne vás vítam na adventnom hodovom koncerte, ktorý pre vás pripravili folklórny spevacký súbor Kolárovičanky, dýchová hudba Kolárovičanka, dýchový detský folklórny súbor Kolárik a Eliška Drobčiarová. Zvlášť srdečne vítam medzi nami našich vzácnych hostí, veľadôstojného pána Albina Brachtýra, veľadôstojného pána Štefana Gúžika a ešte chce stanko niekoho privítať. Keď dovolíš, rád by som ešte privítal vzácnych hostí z Moravy, pána Bohuslava Rúčku s manželkou Maruškou. Na vysvetlenie naši priatelia z prostřední Bečvy vzdychovej hudby Zahořané, s ktorými chystáme do budúcna spoločné prekvapenie. Ďakujeme, že ste medzi nás prišli. Spoločne s vami sa budeme snažiť vytvoriť atmosféru príchodu nášho Spasiteľa Ježiša Krista na tento svet. Prvá pieseň bola venovaná nášmu patrónovi svätému Mikulášovi, pretože pred 145 rokmi bol požehnaný náš kostol práve 6. decembra 1873. A keďže máme adventné obdobie, tak si v tomto vstupe vypočujete adventné piesne a piesne o Márii, bez ktorej by sme Vianoce neslávili. Nech nás prevádza Božie požehnanie a príjemná pohoda. Tebe, Maria, spievaj.
sa si spredili do vila. Aniela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Aniel prišiel k nej a povedal: Zdravá s milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Aniel jej povedal: Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Poslal Boh aniela menom Gabriel, navštívi s posolstvom zem zvanú Izrael. Tam čaká Mária v mestečku Nazaret. Syn sa jej narodí, vykúpi celý svet. Cestu mu pripravil hlas Boží prorokov, ty nás k pokániu zdávať sa nárokov. Veď sa Boh ponížil, slavný trón nečaká, prichádza s nami žiť ako syn človek. Preto dnes Mária
čakáme Tvoju potechu, veľmi sme padli do hriechu. Plesaj zem svojho Boha chváľ, že ťa tak veľmi miloval. Strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Už Ježiško zostupuje z nebeského rája do izbietky medzi dietky do našeho kraja. Na cestu mu chválospevy odznievajú všade a hviezdičky pod rožičky všetky svietia v rade. Otvárajte rýchlo dvierka na srdiečku vrele, privítajte, chválu vzdajte Jesu riadku vrele. A teraz príde chválu vzdať detský folklórny súbor Kolárik, Eliška Drobčiarová a po nich dychová hudba Kolárovičanka. Na tej strane hájka, zelená sa trávka, pastuškovie to nepasuje z jakášu zrnka. A srčko by lecel, tak im rozpovedzel, že sa Kristus Pán narodzel, aby každý vedel.
ovce pastieri. Anjel sa im ukázal, do Betlema ich kázal. Vás mám každý rád.
iba. Zdalieka my ideme, novinu vám neseme, čo sa stalo, prihodzelo v meste Betleme. Vítať vás dnes na tomto koncerte. Prvá pieseň, ktorú vám zahrám a zaspívam, Keď tá jasná hviezda. No, to, čo sme si pre vás pripravili, bude celá taká zmes, by som povedal, takých adventných piesní, veršov, ale aj tých vianočných. Takže vstupujem do príbytku vášho, ako anieli k pastierom betlémským. Keď nočnú stráž držali nad svojim stádom, tú radostnú novinu vtedy zvestovali. Narodil sa nám Spasiteľ v meste Dávidovom, tak aj ja, pastierov stáda, k vám prichodím. A v tento radostný čas vám vyšujem, aby ste ho čím najšťastnejší sláviť mohli.
Toto vám zo srdca vinšujem. Pochválen Pán Ježiš. A práve o zvestovaní tejto radostnej noviny hovorí pieseň Stávajte, pastieri. Stúpaním mesiaca po oblohe sa predlžuje, až napokon ju dosiahne. Hľa, už je na hlave modliacej sa Márie. Vytvára okolo nej belostnú svetožiaru. Mária zodvihne hlavu ako na nebeské zavolanie. Svetlo okolo nej zrastá a vzrastá. Ako by zostupovalo z nebies, ako by vyžarovalo z úbohých vecí, ktoré ju obklopujú, ale nadovšetko sa ukazuje, že vyžaruje z nej. Z Márinho tela sa uvoľňuje stále viac svetla. Už je matkou svetla. Keď sa svetlo znova stane môjmu zraku znesiteľné, vidím Máriu s narodeným synom v náruči. Ďalšia pieseň je tuto, by som povedal tak, z nášho kraja, z lona tej krásnej prírody, uprostred krásnych hôr, spod krásnych javorníkov. Je to pieseň Do hory, do lesa. Oh,
skákaného, Boha na svet vedleného, poďme a vítajme vznešené. Jednako ležia sa krásne, Mesiáša čakaného, Alžbeta, harmonický pár, spravodlivý, bohabojný, zachovávajúci prikázania. Jedna vec ich však celý život trápila. Túžili po dieťati, ktoré nikdy nemali. Alžbeta bola neplodná. Boh ale posiela anjela Gabriela k Zachariášovi so slovami, že jeho manželka predsa len dieťa počne. Zachariáš tomu nedokáže uveriť. Veď ja som starec a moja manželka je v pokročilom veku. A ešte... A potom, a aj my občas strácame dôveru v Boha. Vravíme, je to nemožné, nedá sa, nedokážem to, nikto mi nemôže pomôcť. Zabúdame na to, kto je náš Otec a čo všetko dokáže, akú veľkú lásku k nám má a ako sme my, každý jeden z nás, jeho miláčikom. On však dokáže robiť veľké, obrovské veci v našich životoch, aj plniť sny, keď mu veríme. Ponorme sa teda do detských snov. Prišlo drahé dieťa biedným rodičom. Poďte s nami pokloniť sa Ježiškovi malému za to, že k nám z neba prišiel, svoje srdcia dáme mu. Maštálka je skromná, tichá, králi do nej náhľadia sa. Na dieťatko oslík dýchá, svieti hviezda stokrása. Počujte, jak na nebesiach anielici spievajú, sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom želajú.
čo dodať. Nech nám teda už o chvíľu, na štedrý večer, zaznie ten sviatočný, púlnočný zvon. So sviatočným balíčkom, baliacím papierom, aby ju mohlo položiť pod sviatočný stromček. Peňazí v dome nebolo nazvyš a tak ju otec vyhrešil, že minula všetok drahý baliací papier. Na ďalší deň boli Vianoce. Rozžiarené dievčatko podalo hrdo svojmu otcovi darček. Ocko, toto je pre teba, povedala. Otec otvoril krabičku, no nebolo v nej nič. Vyčítavo na ňu pozrel a prísne povedal, ty nevieš, že ak chceš dať niekomu darček a potešiť ho,
tak sa predpokladá, že v krabičke niečo nájde? Dievčatko sa pozrelo so slzami v očiach na otca a povedalo: Ocko, ale táto krabička nie je prázdna. Naplnila som ju celou pusinkami iba pre teba. Otec zostal zaskočený a zároveň očarený jej nápadom. Cítil sa veľmi zahambene, silno ju objal a prosil o odpustenie. Po celé roky si muž opatroval túto krabičku plnú boskov vedľa svojej postele. A vždy, keď sa cítil smutný a opustený, otvoril malú krabičku a myslel na lásku, ktorú do nej jeho dievčatko voľakedy dávno vložilo. Každý z nás niekedy dostal darček z čistej lásky od svojich detí, rodiny či priateľov. Pamätajte, že je to ten najzácnejší majetok, ktorý môžete mať. Na hodnotu daru vždy pozerajte očami toho druhého. Možno to pre vás nebude na prvý pohľad také cenné, no pre darcu to môže byť všetkým, čo vám mohol v tej danej chvíli dať. Ďalšia pieseň je práve o takýchto daroch a možno o túžbách. Aďo, keby som mal moc peňazí. Čo mal svojho syna. Dal mu narodiť sa jednoducho a znížiť sa na úroveň ľudí. Zjať na seba telo človeka. Boh vložil dôveru do človeka a človek, Mária, odpovedá dôverou Bohu. Situácia, ktorú mala Mária prijať, bola podľa mňa nepredstaviteľne náročná. Zasnúbená, tehotná. Čo povie ľuďom? Jozefovi. Hrozí jej smrť ukameňovaním. Ale jej odpovedou nebol útek, no veľké slová viery. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Nech je nám Panna Mária vzorom nekonečnej dôvery Bohu, že On vie, čo robí a že nám chce len to najlepšie, aj keď na nás dopustí niekedy ťažkosti. Isto nás tým vychováva k tomu, aby sme boli lepšími a možno aj šťastnejšími. Dievčence, mám teraz krásnu, by som povedal, mariánsku pieseň. Mária má dobrá matko.
Ježiško, my kdo
Betlema pôjdeme, hej, pôjdeme. Jemu pískať, jemu trúbiť budeme, hej, budeme. Takú notu veselú a dávno neslýchanú, že sa nám narodil v meste Betleme. Takú notu veselú a dávno neslýchanú, že sa nám narodil v meste Betleme. Ježiškovi do Betlema pôjdeme, hej, pôjdeme. Mlieka, medu na kašičku venujeme, hej, venujeme. Vidieť ťa sladko spalo, v jasličkách sa ohrialo, lebo prišiel z neba, tomu zanesme. Vidieť ťa sladko spalo, v jasličkách sa ohrialo, lebo prišiel z neba, tomu zanesme. Panna Maria.
sto milí, poď s nami na sáláš. Jestli sa ti bude páčiť s nami ovečký pas, a jak vodne, tak i v noci pri ohničku tancovať. O Ježišku milý, Ježišku spanilý, o Ježišku roztomilý, čo tak smutne ležíš. Prečo si ty ten teplúčký kožuch nepodložíš? A tak trpíš tú zimu, nemáš huňu či perinu. O Ježišku milý, Ježišku spanilý. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Sedia pastuškovia, jedia kašu zrnka. Priletel k ním anjel a tak im povedal, že sa Kristus Pán narodil, aby každý vedel. Keď sme do Betléma prišli, Ježiška sme hneď tam našli. On sa v chudobe narodil a sám po spievaní chodil. Daj vám, Pán Boh, zdravie, šťastie, hojné božské požehnanie, jak na roli, tak na statku, na lúkach i na pasienku. Áno, o tejto udalosti, keď anjeli budia pastierov spievaním, nám rozpráva ďalšia pieseň Hľa zástup. Vysokého, budí z osna sladkého, strácam
tvoj život vždy šťastný, tak ako plameň horiacej sviečky. Nech je tvoj deň tak pekný, ako keď slnko naplní každé ráno vôňou novej nádeje. Nech stále na svojej ceste stretneš svetlo, ktoré ťa zbaví všetkej temnoty. Ďalšia pieseň hovorí práve o tom svetle. Aký je to svit? Nech všetkých po celý rok sprevádzajú aj nasledovné priania. Prajeme vám oči, ktoré si všimnú aj malé veci každodenného života. Prajeme vám uši, ktoré prijímajú aj signály, ktoré neboli vyslovené. Prajeme vám ruky, ktoré nerozmýšľajú dlho, či majú pomáhať. Prajeme vám správny čas, správne slovo. Prajeme vám milujúce srdce, ktorým sa dáte viesť. Prajeme vám radosť, pokoj a pokoru. Prajeme vám ľudí, ktorých máte radi, aby pri vás stáli a dodávali vám odvahu. Ľudí, ktorí vám pomôžu ďalej, keď ste smutní, unavení a vyčerpaní. Prajeme vám dobré srdce, ktoré je plné radosti a túto lásku dáva ďalej. Pieseň, ktorú sme si pre vás pripravili ako ďalšiu, ako ste si všimli, pribudla medzi nás mladúčka dievčinka Karolínka Fanová, takže ona vám solovo zaspieva v piesni Rolničky. Rolničky, rolničky, kto tam to vyhlas?
Sladia ten náš život krátky. V ďalekej krajine, tam, kde rastú palmy, tam, kde prorok Dávid skladal svoje žalmy, tam medzi troma čiastkami zeme narodil sa Kristus Pán v mestečku Betleheme. A na tieto sviatky i my sa radujme a z úprimného srdca toto všetko vám vyšujeme. Aby bol Kristus Pán vašim tešiteľom, vašim dobrým radcom a dobrým priateľom. Leonard Cohen je prvotným autorom nasledujúcej piesne, pretože jej rôznych verzií a úprav boli urobených možno na desiatky. Rozhodli sme sa zaradiť túto pieseň aj my do nášho programu a veríme, že aspoň v refréne si ju znovu zaspievame spolu. Nech zaznie slávnostné Aleluja. Yeah.
naši diváci, naši priazníci, drahí Kolárovičania, prišiel čas, kedy všetko končí, tak nastal čas pomaly ukončiť aj naše vystúpenie, alebo ak chcete, koncert spoločný samozrejme. Dovolte preto, aby som v prvom rade poďakoval za možnosť ukázať vám našu prácu, za podmienky vytvorené k nej, za váš potlesk, za zvukár, ktorý myslím, že celkom príjemný zvuk nám spravil. Dovolte, aby som ešte pred samým záverom poprosil duchovných otcov a pána starostu o niekoľko krásnych slov, pretože dnes máme skutočne výnimočný deň. Ja som veľmi prekvapený, viete, že som tu krátko, ale som veľmi prekvapený, že ozaj takúto dýchovku tu máme, že takýchto šikovných ľudí, ktorí spievajú, vedia hrať, deti sa tiež ukázali, takže som rád. No na začiatku to vyzeralo tak, že neslávite, nesvetíte, aspoň keď som sa pýtal svätého Mikuláša, ale je pekné, že od vás samotných vychádza, povieme, ten záujem nejakým spôsobom dať ozaj aj Pánu Bohu, aj tomu svätému Mikulášovi, alebo aj možno tej slávnosti, ktorú nie vždycky slávime, lebo teda je advent, ale pekne, som tomu veľmi rád a ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na tomto popoludne. Ja som najprv aj váhal, či prísť, či neprísť, ale teraz som rád, som aj pánu Gospodinkovi to hovoril, že som rád, že som prišiel aj, že ste tu takýto spevavý národ. Takže Pán Boh zaplať všetkým za všetko. Nech sa aj svätý Mikuláš za vás prihovára za všetkých. Pán Ježiš povedal, že ja som svetlo sveta a každý, kto ma nasleduje, nebude chodiť vo tmách, ale bude mať svetlo života. Čo mňa napríklad fascinuje, že keď tá každý iný nástroj a keď to dá všetko sa do takého jedného spoločného diela, tak to vytvorí krásnu muziku. A to je taká pekná myšlienka, že každý máme nejaké tie danosti, schopnosti, učí nás to práve Ježiš Kristus Boží Syn, že každý máme nejaké tie schopnosti a keď každý ich použije pre dobro, či už rodiny, spoločnosti, farnosti a spoločnosti, tak priniesie to nádhernú harmóniu. A to by som vám chcel prijať, aby ste všetci boli taká harmonická rodina a dobre, že aj tu do Kolárovice a Petrovice sú takou harmonickou rodinou, že častokrát z Petrovic chlapci si berú zase dievčatá z Kolárovic a zase opačne zase z Kolárovic chlapci si berú zase Petrovičanky. Ja ich to skladol tak nahováram, aby ostali u nás. Takže, no potom každý otec chce mať svoje deti pri sebe, no ale tak to už je potom na nich, ako sa rozhodnú. Takže, a ešte k svätému Mikulášovi, že tá myšlienka, ktorú nám mňa osobne tiež fascinuje, že dávať tak, aby nikto o tom nevedel. To je niečo úžasné, čo fascinuje a keď sa to zapojíme všetci do toho, tak bude to krásne. Dávajte, nech pravá ruka, čo robí, nech nevyľáva. Viete, dávajte tak, že čakajme tú odmenu od Pána. Už to, že človek dá, myslím, že vás to veľmi obohacuje vnútorne. Už len to, že človek niekomu dá, tak napríklad oni nás tak obohatili, že sme sa bude dneska dobre spať. Nie? Takže vidíte, obohacujú a nečakajú o to nejakú odmenu. Ale tým odmenom je to, že majú obohatené srdce a môžu tú radosť podeliť aj ostatným. Vám zaplatím. Tiež chcel by som tiež poďakovať vám, ktorí ste prišli pozrieť toto vystúpenie. Lebo skutočne musím povedať, že to úsilie natrénovať to dvakrát do týždňa, či dechokári, alebo oni po voľných časoch, si neviete predstaviť, čo to znamená. Ja som rád, že také niečo tu máme, Kolárovičania, ktorí nás, aj dechovká ženy, proste preslavujú všade v okolí. Ja keď niekde im ďalej a povedia z Kolárovic, tak vždy pochvália dievčatá alebo dechovku, že to máme výborné, že máme dobre porobené cesty a tak ďalej. Takže touto cestou, že sa im to páči, že máme pekný areál, tak ja tak rastiem, viete, to je dobré. Tak niekto to spraviť musel, ale chcem touto formou, pri tomto Mikuláši poďakovať veľmi pekne.
hlavne vám, ktorí ste prišli. Mrzí ma, že Kolárovica má 1850 obyvateľov a je tu hrska 40 ľudí, 50, že sa neprídu pozrieť, je tu každoročne. Vidím, že väčšinou tí istí a tí sami, ktorí každý rok sa prídu pozrieť, je to pekný zážitok. Ja sa troška omlúvam, ja som sa troška zdržal, ale som povedal, že príde neskôrši, ale prídem. Nedovolím si to, aby som to vynechal. Takže ešte raz, tieto krásne sviatky, ktoré teraz budeme mať pred sebou, a to oni nám sviatku spravili aj teraz, chcem veľmi srdečne poďakovať jedným aj druhým za to, čo pre nás spravili a obohatili, ako pán Bojsovný, pán Pavel obohatil, obohatili naše duše a pre tými sviatkami nás naladili. Veľmi pekne ďakujem všetkým vám, čo ste prišli, aj čo vy ste prišli. Ďakujem dôstojným otcom aj pánu starostovi za krásne slova, určite povzbudzujúce, mnohom možno trošku niekedy aj také zabávajúce. Poprosím všetkých účinkujúcich, ktorí ešte sú tu. Detský folklórny súbor Kolárik. Folklórny spevácky súbor Kolárovičanky Elišku. Karolínku máme tu. Dobre. Takže toto sú všetko ľudia, ktorí vám dnes hrali, spievali. Vám ešte okrem toho z dýchovky Aďo Taška, Maruška Hurecká Panová, Karolínku Panovú, už som hovoril, Janka Buríková, spieval ešte Jožo Kučera a trošku slovom som sprevádzal a možno niekedy trošku nabádal na zamyslenie ja. Stano Bulík. Svojimi výrokmi alebo možno niekedy veršitmi. A pod vedením kapelníka Štefana Bulíka vám hrala dýchová hudba Kolárovičanka. No, ako býva dobrým zvykom na záver tohto koncertu, zaspievame vám spoločne dve piesne. Takže nech sa páči, určite si zaspievate s nami. Daj Boh šťastia. Yeah.
nádherne a naozaj máme pred sebou tú záverečnú, kto by... Myslím, že by sa nenašiel nikto, kto by neuhádol, ktorá to bude pieseň. Ale ešte dovolte predtým. Pomáhaj nám, Pane Bože, stálom zdraví, s vôľou sladkou dožiť mnoho Vianoc sviatkov. Kapra, čo má málo kostí, ku kaprovi veľa hostí a darčekov do sýtosti. Nech radosť a šťastie vládne u vás doma, nech zďaleka vás obchádza nešťastie a smola. Na Vianoce fľašu dobrého moku, veľa zdravia a pohody v novom roku. Aj v tomto roku sa chceme poďakovať všetkým tým, ktorým na nás záleží. Prajeme vám krásne Vianoce a šťastný nový rok.